všeobecnosti k tej plynovej stanici už bolo toľko o nej hovorené. Jednoducho táto stavba, aj keby bola, ja neviem, nejaký sklad, alebo neviem čo, alebo možno využiť, tak my musíme nakladať podľa zákona o majetku. My automaticky by sme to museli dať do verejnej ponuky. My to nemôžeme niekomu dopredu dať, že niekto nemá, tak ako, tak čo ja viem, tak kúpme niečo a potom sa opýtame, že máte vy toto vôbec, tak to vám dáme. To neexistuje. Pokiaľ je to raz majetok mesta, o to musí rozhodovať zastupiteľstvo o akomkoľvek nehnuteľnom majetku. A to zastupiteľstvo môže zase rozhodovať len v súlade so zákonom. To znamená, že keby tá plynová stanica aj bola tam a zostala, hej, tak pani nemôže navrhovať, že ona to chce, lebo ona nemá, lebo my zo zákona musíme, to je majetok všetkých tých obyvateľov, zverejniť, kto by si chcel prenajať ten majetok, a tam musí byť normálne verejná obchodná súťaž o užívanie majetku. To nemôže byť priamým zadaním, že ej, ty toto nemáš, tak tebe to zazmluvíme, alebo ti to postavíme. Hej. Proste to by niekto mohol povedať, my sme bytovka bez balkónov. Tak nám nejaké postavte. Ja to len tak ako, hej, kam by to mohlo smerovať. Preto ten zákon hovorí jasne, že my, keď takýto majetok máme, tak taký majetok potom musí ísť verejnou obchodnou súťažou do ponuky a môže sa ktokoľvek prihlásiť. Takže keby sa prihlásil, lebo to je majetok všetkých. A prečo by ho mal dostať len niekto? To je majetok 6,5 tisíca. Princíp nakladania s majetkom. To je majetok všetkých týchto obyvateľov. A prečo ten majetok má dostať do užívania len niekto? Lebo, že? No tak tým pádom, ako niekto povie, no vedel, aj to je aj môj majetok. A prečo ho má dostať len tento? Hej? To je o tom, že prečo tu parkujú? Prečo tie kontajnery? To je všetok majetok týchto ľudí. A prečo to nosia tam? No, nikto nemá napísané na čele, že a nikto nemá nejak nariadené, že kde je to zberné miesto aj na tie kontajnery. Čo sa týka toho separovaného odpadu, tak tam si myslím, že je kompetentné sa vyjadriť oddelenie životného prostredia, lebo tam sa vlastne vytipovali stoiska. Tie stoiska sú spoločné. A nie je, že či ich má niekto tam, no tak teraz zase povedzme, že niekto povie, no dobre, húka nám tu kultúrny dom, čo máme s tým robiť? No tak tí sa budú sťažovať, tak ho zavrite, hej, ten kultúrny dom, lebo nám tu húkajú do noci, hej, hrajú nám tam o polnoci. No ale z druhej bytovky povie, no ale to je naša základná umelecká škola a niekde stáť musí. Takže niekde sa tie deti hrať musia, aj učiť sa musia. Takže to by sme mohli fakt zase takýmto spôsobom uvažovania sa dopracovať aj pre tých kontajneroch, pretože to je nás všetkých, akurát sa vytipovalo vhodné zvozové miesto, kde to môže byť umiestnené. Môžeme sa o tom baviť, či je dostatok tých kontajnerov. Hej, že keď ich treba upravovať, či sa často zváža, či sa nečasto, ale kde majú byť a kto nám to tam nosí. Veď to je náš majetok všetkých a slúži všetkým. Akurát mal by byť teda prevádzkovaný tak, aby tým ľuďom slúžil a neobťažoval ich. To znamená, že ten princíp musí byť úplne iný, že obyvatelia zo Sandrickej nám to sem nosia. Veď to vám nenosia. To nosia firme, ktorá to potom odváža. Oni to nenosia niekam. Druhá vec je, že môžeme sa o tom rozprávať, ako sa to prevádzkuje. Či sa to často vyváža, aby tam nebol neporiadok, aby to nebolo rozfúkané. Ale je to v mnohom prípade aj o ľuďoch. Hej. Že skutočne to len títo ľudia tam vynášajú, pretože v mnohých prípadoch sa zistili, že rôzny aj stavebný odpad vyniesol niekto niekde a dokonca to nahrubo nahádzali do veľkých tých 1200 litrových stavebný odpad, proste, ktorý tam nemal, a v tom bytovom spoločenstve presne vedeli, kto prerábal byt, aká firma mu to tam vynášala, akurát to vynášal ešte v noci. Mali by sme si viac všímať, kto čo robí a teda, neviem teda, za koho sa tá pani podpísala, ale pre mesto je partner na takéto rokovanie, pre mesto ako také, je buď
vecne príslušný poslanec, pokiaľ sa to týka nejakých požiadaviek jednotlivých občanov, ale potom je to bytové spoločenstvo alebo spoločenstvo vlastníkov bytov. Hej. To znamená, že nie, že niekto sa podpíše, že a za nás, za obyvateľov, to je, ktorí sú tí obyvateľia? Ja a ešte vedľa mňa ten, čo býva, alebo, lebo potom už sme obyvateľia. Hej. Takže pre nás ako partner vždy tieto inštitúcie sú také už rešpektované a skutočne pre rokovanie nejakých záväzných stanovisk a požiadavek. Lebo aj v tej bytovke to môže byť vyjadrený názor jedného človeka. A to bytové spoločenstvo je preto, alebo spoločenstvo vlastníkov bytov preto, aby sa vyjadroval názor toho subjektu celého. Pretože my musíme hľadať riešenia, ktoré vyhovujú väčšine týchto obyvateľov. To znamená, že aj to bytové spoločenstvo je už inštitúcia, ktorá reprezentuje väčšinový nejaký názor tých obyvateľov toho bytového domu. Takže preto ja by som doporučil pri takýchto nejakých požiadavkách, návrhoch, sťažnostiach buď sa obrátiť priamo na vecne príslušného poslanca. Všetci, každý vie, však kto sa zúčastňuje volieb, tak vie, koho volil, koho nevolil, a kto bol zvolený a kto jeho poslanec. Takže obrátiť sa na neho, pretože každý poslanec má právo nadnášať tieto veci. To je dokonca jeho povinnosť a kvôli tomu skladal aj ten sľub a aj tak znie ten sľub. Takže to a potom teda, keď sa chce vyjadrovať ako my, vlastníci bytov, no tak tam zase treba využiť inštitút tej právnickej osoby, buď teda spoločenstvo vlastníkov bytov alebo bytové spoločenstvo, záleží ako teda formu majú tam zvolenú. Takže toto sú vedľa mňa cez ktorých tieto veci treba prenášať. Čo sa týka toho zberu, tie konkrétnejšie veci možno skutočne treba odkomunikovať na buď mestský podnik služieb, pretože treba povedať aj to, že takzvaný spôsob nakladania a separovania toho recyklovateľného odpadu takzvaného už dnes zabezpečujú firmy zo zákona, ktoré sú odborne spôsobilé na Slovensku, oni sú v registri a s tými má mestský podnik zmluvu. To znamená, že mesto už vôbec túto činnosť nezabezpečuje. To zabezpečuje firma, ktorá je zazmluvnená Ministerstvom životného prostredia, že môže tú činnosť vykonávať a zmluvu na likvidáciu tohto odpadu s ňou podpísal mestský podnik služieb, lebo na území mesta túto službu zabezpečuje mestský podnik služieb. Takže čo sa týka tohto separovného odpadu, mesto už tieto služby vôbec nezabezpečuje. Mesto je zo zákona mimo. Akurát mesto musí mať podpísanú zmluvu, ktorá firma kto bude likvidovať a koho si ona vyberie, že to bude zvážať, to už zase záleží na tej firme. Ale mesto má zmluvu s tou firmou. To znamená, že mesto jednoducho zo zákona muselo postúpiť odborne spôsobilej organizácii na nakladanie s týmto recyklovaným odpadom, tak to bolo v novele zákona o odpadoch. Takže my sme to rešpektovali. Takže možno tí ľudia to aj nevedia. Stále si myslia, že to je ten mestský podnik služieb. Ale za likvidáciu odpadu je už zodpovedná odborne spôsobilá osoba. Ale ešte raz hovorím, že lebo nerozumiem, niečo bolo ako súkromná žiadosť, niečo bolo o odpadoch, niečo všeobecné, tí nám sa nenosia. Veci, ktoré treba posúdiť cez poslanca a on by bol skutočne kompetentný na to nadniesť, treba využiť tento inštitút, pretože potom by sme sa možno dopracovali k skutočnej podstate tej veci, hej, a aj nejakému riešeniu alebo navrhovanému riešeniu, alebo potom teda čo je teda, že my obyvatelia bytového domu, tak tam treba skutočne sa obrátiť na ten inštitút spoločenstva vlastníkov bytov alebo teda bytové spoločenstvo, ja už neviem, aká forma tam je z môjho pohľadu. Čo sa týka toho rozhlasu, čo sa v meste deje, kto si zaplatí nejaké, ja neviem, komerčné veci, z môjho pohľadu to nie je dôležité ani pre život obyvateľov, ale treba zvažovať stále, pretože tam jednoducho stále
sa stretávame s jedným a tým istým problémom. Že niekomu vadí, hej, a takých listov máme veľmi veľa, a niekomu nevadí ten mestský rozhlas. Ale preto my sme zvolili aj tú formu, že všetky dôležité oznámy mesta, ktoré sa týkajú života mesta a tak ďalej, mesto zabezpečuje cez televíziu Panoráma. Takže keď sa pani obrátila na televíziu Panoráma, že nevie, čo sa deje, no tak myslím si, že na tej lište sa dozvie, ktoré sú všetky dôležité informácie, ktoré mesto postupuje televízii Panoráma. A to, že či niekto príde predávať nejaké ponožky, myslím si, že nie je dôležité, aby kvôli nejakým ponožkám zase na druhej strane zobudili dieťatko. Pretože treba akceptovať aj tých druhých. Pretože fakt my máme tento problém, s ktorým sa nastretávame. Intenzita mestského rozhlasu, vysielanie mestského rozhlasu, nevhodné časové tieto, lebo mnoho mladých rodín, mnoho ľudí, ktorí sú aktívne zamestnaní, pracujú na nepretržitých prevádzkach, keď príde ponožné, aby sme ho zobudili s nejakými ponožkami, no tak ako si myslím, že to nie je celkom najlepšie. Takže zvažujeme preto aj takú formu a intenzitu toho signálu, sa vždy podľa tých požiadaviek zvažuje, ako to nastaviť, lebo pani síce by sa možno dozvedela, že tie ponožky niekto bude niekde predávať, ale maminka bude mať zobudené dieťa, keď to nastavíme silnejšie, alebo primontujeme tam ďalší amplión a tento možno bude ponočné, tak nám zlou bude nadávať, že teda v mnohých mestách už rozhlas ako taký vôbec neexistuje. Jednoducho používajú, majú ho, vôbec ho nepoužívajú na žiadne oznamy, používajú len pri tom, ako to zákon ukladá, ako vyrozumiaci prostriedok pri mimoriadnych situáciách. Takže preto hovorím, môžeme sa o tom, ja tento podnet kľudne postupím mestskému podniku a nechám si doložiť, ako je tam zabezpečené a toto vysielanie, či je v dostatočnej intenzite, ale fakt zase, aby sme neprechádzali, aby sme jednoducho tým ľuďom ktorí nemajú záujem tú informáciu, aby sme im zase neznepríjemňovali život. Ale vrátim sa k tomu, trend je taký, že tie rozhlasy za chvíľu nebudú. Aj vo všeobecnosti, pretože sa používajú úplne iné vyrozumovacie prostriedky. To som sa chcel spýtať, ako majú napríklad v Žiari, že prešli na nejakú SMS službu. Že sa nevyhlasuje, ale rozposílame si to hromadné SMS-ky v podstate s tými oznamami. To je tiež nejaký systém, samozrejme, technicky to treba zabezpečiť, ale existuje. Neuvažujete na niečím takým? Dnes nie, zatiaľ určite nie, pretože, dobre, neviem teda, aké možnosti má Žiar, ale porovnateľné mesta, lebo vždy treba zavádzať porovnateľné veci v porovnateľných mestečkách, lebo treba si povedať, že aký efekt to môže mať. Tam je strašne dôležité, aký je počet príjmateľov tej správy. To znamená, že akýkoľvek operátor, z akýkoľvek aplikácie, on sa hneď pozerá na to, koľko ľudí to bude užívať. A podľa toho je prístupný aj za nejakých finančných prostriedkov to jednoducho prevádzkovať. Prečo u nás, to je to isté, niekto povedal, že prečo nemáme plaváreň. Hej? No lebo takéto mesto Žiar má problém. Tam keby nemali tak silného partnera a prevádzkovateľa, no tak Žiar by nevedel uprevádzkovať plaváreň. Hej? No a nie ešte my, pretože hovorím, že záleží potom aj od veľkosti aglomerácie a spôsob, ako vyrozumievať tých ľudí, lebo v Žiari tiež vzhľadom na tú rozlohu a veľkosť tej aglomerácie, no neviem si dosť dobre predstaviť, ako by fungoval rozhlas mestský. Kdežto u nás v tejto forme a v takej intenzite fungovať ešte môže plniť aj tú funkciu. Keby sme mali taký počet obyvateľov ako Žiar, určite by sme zvažovali o inom systéme vyrozumievania. Lebo treba povedať, že toto je už teda vo všeobecnosti na ústupe. Pri tých menších aglomeráciách je to zase jediný spôsob informácie. Hej. Takže ja neviem, bežné obce, ktoré nemajú príjem, ja neviem, miestnej televízie, tak jednoducho inú formu ani nemajú k dispozícii. Takže ja asi toľko, môžem to tam zistiť, či tam skutočne je to tak nejak nešťastne pokryté alebo nepokryté s tým nejakým vysielaním alebo tá intenzita, či tam je primeraná. Ale ako stretol som sa z jednou požiadavkou, pretože keby znovu to bolo cez to bytové spoločenstvo, tak tam možno by sa ozvali tí ľudia, ktorí by povedali, no hej, ale mne to vadí, ja mám malé deti, mne to vadí, lebo ráno o 6:00, keď prídem z práce, chcem sa vyspať. Hej. Takže možno, že ten záver by bol taký, že by doporučili
tí ľudia zrušiť vôbec rozhlas v okolí, ja neviem, celej bytovky. Ale aby som sa vrátil, my by sme mali prijímať také rozhodnutia, ktoré slúžia väčšine obyvateľov. Všetkým nevyhovieme, pretože, ja neviem, možno taký človek, zase to pritiahnem za vlasy, ktorý má vady sluchu, nepomôže mestský rozhlas nič a ten by zase znovu povedal, radšej chcem nejaké tie SMS-ky. To len chcem povedať, že všetkým nevyhovujeme, ale musíme vždy nájsť takú formu, aby sme uspokojili väčšinu obyvateľov. To je celé.